Po 12 rokoch sa opäť v Žarnovici konalo, respektíve organizovalo krajské kolo fyzikálnej olympiády žiakov základných škôl. Zúčastnilo sa ho z tohto kola 40 účastníkov z celého Banskobystrického kraja. Z toho teda niektorí sú v kategórii E, čo sú vlastne deviatáci základných škôl, a nejaký počet bol aj v kategórii F, čo je 8. ročník základných škôl. No, toto je vlastne už 55. ročník fyzikálnej olympiády, čiže táto olympiáda má pomerne dlhú tradíciu, je vlastne druhá najstaršia olympiáda vôbec. Každý rok sa táto olympiáda koná vždy v inom okrese Banskobystrického kraja. V minulosti kvôli financiám sa jednalo o jednodňovú akciu. Dnes však zväčša ide o dvojdňovú súťaž. V prvý deň sa však nesúťažilo. V útorok po obede súťažiacich privítal na pôde mesta ako primátor, tak aj riaditeľka organizátorskej základnej školy. Zároveň sa tu odprezentovali úspešné decká z medzinárodnej súťaže v robotnej E-Droid. V podvečer ich privítal zase riaditeľ strednej školy v Žarnovici, kde boli všetci ubytovaní a kde ich čakal ďalší program. Po krátkej exkurzii po škole nasledoval fyzikálny večer. Aj v dnešnej dobe sa nájde mládež, ktorá má veľký záujem a akési vlohy pre tieto fyzikálne záležitosti, ale ďalšia vec je, aby škola toto vedela podchytiť a aby vedela ďalej rozvíjať, aby vedela pripútať tú mládež a pripútať aj tých, ktorí javia taký menší záujem o výdobytky, hej, prírodovedy, ktoré denne využívame všetci, hej, nikto sa nevyhne tomu, že používa tie výdobytky, a je dobre vedieť mnohé pravidlá aj z takého hľadiska bezpečnostného. A tak v tomto duchu v stredu ráno 40 najlepších žiakov zasadlo do lavíc a začal 4-hodinový maratón s časom, logikou, vedomosťami a fyzikálnymi vzorcami. Ak si niekto myslel, že riešili desiatky úloh, mýlil sa. Riešili len 4 teoretické úlohy. Celkom sa mi darilo, jednu úlohu zo 4 som až tak úplne nevedela, ale myslím si, že neboli až také ťažké. Vypočítala som také 2, čo by som mohla mať iste dobre, a o tie ďalšie 2 som sa aspoň pokúsila. Myslím, že sa mi celkom dobre darilo. No, jednu úlohu som nevedela tiež. Poslednú, tá bola taká zložitejšia, ale tak myslím, že celkom dobre. Len na fyzike som bol prvýkrát. Tak celkom sa mi darilo, úlohy neboli také ťažké, spravil som 3, poslednú som nejak nezvládol, na rámec mojich síl. No, na fyzikálnej olympiáde na krajskom kole som bol prvýkrát a tie úlohy boli tak celkom dosť primerané, ale boli stavané pre deviatakov a nie pre osmakov, takže tam boli aj niektoré časti, ktoré sme sa neučili, ale ináč sa mi zdali celkom ľahké. Takže pre tých osmakov, hlavne osmakov, tie úlohy sa môžu zdať pomerne náročné, pretože napríklad osmaci nemajú prebranú elektrinu, a náročne sa zdal príklad 4., ktorý bol na riešenie Archimedovho zákona s určením toho, že bolo treba určiť objem gule, ktorý sa žiaci učia na matematike v 9. ročníku. Čiže žiaci 8. ročníka nemajú až toľko vedomostí, aby uspeli pri riešení týchto fyzikálnych úloh tak úspešne ako žiaci 9. ročníka, ale sú to zase pre nich dobré skúsenosti, pretože o to lepšie výsledky dosahujú o rok ako žiaci 9. ročníka. Keďže sa jedná o množstvo fyzikálnych príkladov, ktoré treba opraviť, súťažiaci sa výsledky, ako vždy, dozvedia do 10 dní z portálu tejto súťaže. Víťazi už nikam nepostupujú, pretože celoštátne kolo fyzikálnej olympiády sa na Slovensku neorganizuje, ale